no ja nič neviem. To sa dozvedám až teraz. Piškov, ja na už východňarom nechodí. Chvála Bohu. Odkáži, že sa mi nepáčil, v tej brane vyzeral ako lúzer. Počula si? No, počula si, otec súhlasí s tvojim rozhodnutím. Janoška, hrozne sa tešíme na tú chalupu. Konečne ujdeme z tohto všivavého mesta a nadýchneme sa tej zdravej, prírodnej atmosféry. Inak hovorím otcovi, aj mu sa ten nápad páči. Čo? Kúpime v dedine od niekoho veľké periny. Duchny budeme mať. Duchny, otec hovorí. Otvoríme v izbe dúb na okno. A pod tými perinami konečne dosnívame to, čo sme predtým v meste nestihli a nedalo sa. Čo sa smieš? Bože, Jana, ty si taká sprostá, pokop to máš, pokop. Ja už viem.